Počkajte. Aj keď existuje akýkoľvek dôvod, žiadna firma nevyplatí svojmu zamestnancovi po 3 mesiacoch $150 000 len tak. Viem. Ospravedlňujem sa. Zabudnite na to. Prepáčte. Pekný večer. Dám vám ich. Ale pod istou podmienkou. Jedna noc so mnou. Ako to, že porada bude už v stredu? Veď mala byť na budúci mesiac. Pôvodne áno. Abdul Wahab nás k tomu dotlačil. Chce, aby sme sa videli osobne. Nech príde on. V Istambule sa o neho postaráme lepšie. Povedal som mu to, no vraj nemôže. Prídu nejakí Američania. Pôjdeš so Šehrezádou. Mhm.